Ahojte, vitajte v tomto videu. A 3, 2, 1, tlesk! Budíš svetlo. Presne takto o rok, teda skoro, sme s Amálkou už točili takéto podobné video a veľmi sa vám páčilo, preto by sme radi spravili pokračovanie. Vy ste nám poslali otázky, ktoré teraz Amálke položíme, sú to také dospeláckejšie otázky a preto bude o to zaujímavejšie, ako rozmýšľa dieťa a ako by dieťa odpovedalo na takéto otázky. Toto je moja sestrnička Amálka, má koľko rokov? 7 rokov má. Ja som sa práve vrátila na Slovensko pár dní dozadu. Amálka sem prišla z Belgicka, kde žije, vyrastla bilingválne, hovorí po ako? Po flámsky a aj po slovensky, vieš však. A ešte anglicky sa učí v škole, že môžeme očakávať veľmi sofistikované odpovede. Amálka, chceš prečítať prvú otázku, alebo budem prečítať ja? Ty. Čo znamená, keď je zviera hermafroditom? Čo by mohol byť taký hermafrodit? Ďakujem ti za otázku, ale bola to naozaj veľmi, veľmi ťažká otázka. Myslím si, že veľa ľudí ani nevie, že čo je hermafrodit a sú to dospelí ľudia. Takže vám to teraz vysvetlím. Hermafrodit to je obojpohlavný živočích. Že keď je živočích hermafrodit, tak je to aj muž, aj žena. A ja keď som bola malé dieťa, tak som sa veľmi zaujímala o biológiu a už vtedy som vedela, že napríklad simáci sú hermafroditi. A viete napríklad, že keď sa slimáci rozmnožujú, tak ono to vyzerá ako boskávanie, lebo oni majú pohlavné orgány tuto na tvári. Mysleli by ste si, že títo slimáci sa spolu proste boskávajú, ale nie. Oni majú... hermafrodit. Ďalšia zaujímavá otázka od Dominiky. Vnímaš nejak, že Natálka je modelka? Áno. Áno. A čo si o to myslíš? Budeš veľa preč niekde. No, veľa cestujem však, nevidíme sa veľmi často. A ešte to, že Amálka žije v Belgicku však, že my sa fakt, že veľmi nevidíme, len na sviatky. Dostávame sa k ďalšej otázke a tá je od Vierky. Amálka, ako viem, že je ten pravý? Odkiaľ viem, že keď sa zalúbim, že to je ten správny chlapec pre mňa, že za ňo by som sa mala vydať? Odkiaľ to viem? Ako to spoznám? Že je pekný a... Musí byť pekný, dobre. Múdry. Že pomohla, keď niečo je ťažké. Áno, tak to veľmi si ceníme na mužoch. Keď si smutná, tak niečo urobiť alebo tak. Hej, že nejako ťa pekne rozveseliť, že ti napríklad donesie čokoládku alebo tak. Hej. No dobre, takže tuto máte 4 kvality perfektného muža. Ak nájdete chlapa s týmito 4 kvalitami, tak viete, že je ten pravý. Však? Áno. High five. Máme tu ďalšiu otázku od Charlotte. Amálka, čo robí Ježiško, keď nenosí darčeky? Čo robí celý rok? Oddychuje, lebo potom za jeden noc musí tak veľa darčeky dávať. Hej, no to je veľmi ťažká práca však, takže on vlastne celý rok len spí. Nie? A čo robí ešte? Možno, hej, kto vie. Budeme hneď naspäť po malej technickej prestávke. Je tu teplo jak A sme tu naspäť po prestávke. Pokračujeme s ďalšou otázkou od Eriky a to je, ako deti prichádzajú na svet. Od maminky a papy. Dobre, takže od maminky a od papka. A vieš, ako to funguje? Nie. Ale asi ešte nechceš ani vedieť. Dobre. Ako sa povie ďalšia otázka po flámsky? Tweede-vraag. Čo ak sú sny realita? Čo ak toto všetko, čo sa teraz práve deje, čo ak to sa nedeje naozaj, ale čo ak práve teraz všetko len snívame? Neviem. Či počkať, naopak, že čo ak všetko to, čo sa ti sníva, sa naozaj deje? Nie, keď to je niečo strašidelné, tak to nie je také dobré. Hej, a sa ti niekedy snívajú také strašidelné veci? Áno. Hej, a pamätáš si nejaký taký strašidelný sen? Vieš nám povedať, čo ti snívalo? Strašidelné príbehy. Môj sny bol raz, že som dobre spinkala a potom zabuchala tak a som išla dole a som sa pozerala a tam bol taký zlodej. A ten zlodej, on tak pozrie na mňa. Došláka, to je strašidelné, to by sa naozaj mohlo stať. A potom som išla hore, som mama a papa zobili. Som povedal, je tam taký zlodej a oni povedal, spí ďalej.
ja som taká unavená. A potom som ešte raz prišla a som, mama, papa, poď fakt, poď dole. Fakt je tam zlodej, musíš to pozrieť sa. A potom išli a potom boli, áno, mal si pravdu, je tam fakt taký zlodej. Poď, zavoláme políciu a potom zavoláme, potom išli preč. Fúha, takže prišla polícia a potom chytili toho zlodeja, hej? A to sa ti všetko snívalo toto, hej? Fú, no tak to je fakt taký sen, že tento sen by mohol byť aj realitou. Máme tu jednu takú veľmi filozofickú otázku, ktorú si my nevieme ani poriadne vyložiť, že ako vlastne to ten autor myslel. Teraz vám ju položím a môžete mi v komentároch napísať, že čo podľa vás znamená táto otázka a aká je na ňu hlavne správna odpoveď. Znie: keď my vidíme vodu a nevidíme vzduch, vidia ryby vzduch a nevidia vodu? Teraz taká prírodovedná otázka od nášho osvetľovača, mojej sestry Maximiliany Muchovej. Amálka, prečo prší? Lebo keď na tú okno, keď tam tak robíš, dýchneš na to, tak to ide hore potom a ten oblak ide väčší a väčší a keď fakt už nevie väčší, tak prší. Ty vole, čo? Wow. To úplne dobre si, wow. Ty koky. Wow. Amálka. Ktorá krajina je lepšia podľa teba, Belgicko alebo Slovensko? Slovensko, dobre. Politicky správna odpoveď. Lebo v Belgicku už skoro všetko som videla a ja chcem niečo iné vidieť a tu som ešte nie tak veľa videla, tak ďakujem ti vám na tieto videá sa pozrieť a na tie otázky. Áno, ďakujem vám krásne, že ste nám poslali takéto úžasné otázky. Ak sa vám takýto formát videa páči, tak na to určite napíšte do komentárov, keď to Amálka bude zase možno na Veľkú noc, ale v lete sa určite vidíme, alebo zase na ďalšie Vianoce, tak môžeme natočiť ďalší diel tohto. Ešte to nemáme názov k tomu vymyslený, ale niečo k tomu vymyslíme. Názov uvidíte v názve videa, inteligentné spojenie Natálka. Vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa krásne a ahojte! Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Toto video bude úplne úžasné. Polovicu času rozprávam do kamery a polovicu času sa rozprávam s tebou. Niečo z toho zostrihaj, Natálka.